A v tejto chvíli bola cena primátora Bratislavy s podtitulom Cena trojročných žrebcov odštartovaná. Kto pôjde do vedenia, zatiaľ je to s číslom 7 Honor of Gracie, ale konec najnižšími číslami. Zdá sa, využijú tú výhodnú stopu. Teraz Nucleus mal veľké problémy a v jeho sedle Mark Anthony Giles. Odstredivá sila ho vyniesla, ale Mark Giles to usedel, takže v oblúku pri jazdeckých oddieloch je vo vedení Nucleus. Potom je tam Funny Valentine, So Fantastic, Ramblin' Scout, ale vo vedení stále Nucleus. Na druhé miesto sa teraz prepracoval Arcibaldo, potom je tam Funny Valentine, takže prvý je Nucleus, na druhom mieste nie Arcibaldo, ale Honor of Gracie, ktorý teraz práve vo farbách Boris Břeclav prechádza do vedenia v závese. Je to Funny Valentine s Dušanom Andrésom, tretí je Nucleus, potom je tam So Fantastic, favorizovaný Maribor zatiaľ na chvoste. Tak bude mať Jirka Chalúbka čo robiť, aby pred vbiehaním do cieľa si vypracoval nejakú slušnú pozíciu na útok. Ten teraz trhák podniká Funny Valentine s Dušanom Andrésom, Honor of Gracie je na druhej pozícii, potom je tam už favorizovaný Arcibaldo, takže do cieľovej rovinky na prvom mieste zatočil Funny Valentine, za ním v závese Arcibaldo, Honor of Gracie, stredom dráhy sa snaží aj Age of Jape, tak toto bude napínavý súboj zatiaľ. Funny Valentine odoláva, ale Age of Jape nastupuje pod Jeanom Pierrom Lopezom. Age of Jape, Funny Valentine, Ramblin' Scout alebo Arcibaldo tretí. Takže hat-trick pre Jeana Pierra Lopeza.